sa volám Miloš, to je moja manželka Martina, sme Balloví, bývame tu kúsok. Prijali sme Pána pred 24 rokami, úplne, že sme mu dali do rúk jeho naše životy a sme vnímali, že Pán túži v nás, v našich životoch prebýva, túži pôsobiť a to ma úplne fascinuje, že Duch Boží, Pán sa nás dotýka ako mňa, ako muža, otca. Tak som z toho zasiahnutý, o tom budeme hovoriť, neviem, ešte možno také predstavenie takého ženského pohľadu z Kusty. Ja by som tak začala, že ako sme sa, to asi neviete, že ako sme sa my dali dokopy, že aké boli tie naše začiatky, tak vyrastala som ja, o sebe poviem, v takej tradičnej rodine, že rodičia nás ani tak nevychovávali nejako, že ani sa nejako nehovorilo o Bohu u nás v rodine, ale tú nedeľu nás vždy poslali do kostola, že nebolo to, že išli oni, ale poslali len nás ako deti, ja mám brata. A že tak choďte nedeľu do kostola, my varíme a pomodlite sa aj za nás. Takže toto bolo tak asi, že... No a takže ja som vyrastala v takomto prostredí a my keď sme spolu začali vlastne chodiť, to bolo tak, že ja som bola taký zábavový typ. Vždy boli zábavy, každý víkend niekde a vždy sme tam boli obaja, len sme sa nepoznali. No a jeden takýto večer ma manžel, tak ešte tej nebol, chlapec ma oslovil, že či nejdem tancovať, tak sme sa tak nejako dali dokopy týmto spôsobom a vlastne tak sa nám začal prehlbovať vzťah, že sme začali spoločne hľadať Pána. Ja som ho vtedy nepoznala, vlastne ukazoval mi ho, tak asi ty si to tak skôr tak ukazoval mne, že, ale aj on vyrastal v tradičnej rodine, ale teda praktizovali, áno. My sme nepraktizovali vôbec. No a tak sme vlastne začali si tak prehlbovať vieru, hľadali sme Pána, začali sme hľadať Pána tak naozaj celým srdcom a začali sme to aj žiť. No a vlastne tak to nejako to máme. No takto. Aby sme nehovorili nejak o sebe, že ako to celé bolo to tak, ako to bolo, sme vďační, že to tak bolo, ale čo je pre nás veľmi dôležité, alebo aspoň pre mňa ako muža, otca, rodiny, alebo to najdôležitejšie, keď som ho kontaktoval prvý raz, tak som, a to možno, že tak dávam do pozornosti, že skúste sa nad tým zamýšľať, lebo je to také dosť také praktické, že muži sa tak ako domnievajú, že to ide dobre, ale môj príbeh je taký, budem o tom hovoriť, že ako som kontaktoval Pána a ako sa mi dával Pán poznať. A to je dosť dôležité, že Pán odpovedal na to, čo som mu ja hovoril. Myslel som si vždycky, že Pán očakáva strašne veľa, vôbec to tak nie je. Pán očakáva veľmi úprimnú modlitbu. A ja som mu len hovoril, Pán mi položil na srdce, nič nerob, len sa modli sa slova, aby si hľadal moju tvár. A ja som mu nič iné nehovoril a hovoril som mu to vážne roky, že Pane, ja hľadám tvoju tvár. Pane, ja hľadám tvoju tvár. A takto som sa modlieval proste veľmi veľa a Pán sa mi dával postupne poznať. A jeho duch, tak mocný, ktorý nám bol daný pre nás všetkých, začal kontaktovať veľmi špeciálnym spôsobom ducha vo mne, ktorý bol, ja som si vážne doniesol pomôcky na to, lebo to je fakt veľmi dôležité, neviem to inak ani vyjadriť, ani opísať, ale keď si pozriete na takéto niečo, ja som mal možno niečo ešte menšie ako táto nádobka v sebe toho ducha, ktorého on, majestát, kontaktoval. A ten malý podiel sa mu ozýval a ja som cítil, že niečo vo mne ako keby ožíva, niečo sa tam začína prebudzať. Ten malý obsah sa tam začal ako si hmíriť vo mne a tedy som si uvedomoval, že niekto sa ku mne prihovára k niečomu vo mne, čo je veľmi, veľmi mocné, živé, autentické, dáva mi to sílu do života, dáva mi to smer, viem zrazu, čo mám povedať, viem, kam mám ísť, viem dosť veci rozlíšiť, ale nebol som to ja, tak som hovoril, tak dám tomu šancu a hovorím, tak hádam sa, dobre, budem modliť, tak rozširuj sa v mojom živote. Rozširuj sa ty, ktorý chceš vo mne prebývať, rozširuj sa v mojom živote viac. Tak ten druhý bod bol taký, že som dovolil, Duchu Svätému som dovolil, aby sa vo mne rozšíril. Aby si ma podmanil.
A to je to najviac, čo sa dá spraviť. To fakt vám veľa odporúčam, aby ste, pokiaľ budete mať takú osobnú modlitbu, osobný čas, tak povedzte Pánovi, že ja ti dovolujem. Dovolujem ti, aby si ma premenil, aby si ma podmanil, aby si vo mne prebýval, lebo to je to najviac, zvlášť pre muža, otca, chlapa v rodine. To je tak dôležité, aby chlapi proste mali takúto modlitbu. Aby dovolili, aby duch v nich prebýval. Samozrejme, čím viac ten duch Boží k nám prichádza, kontaktuje nás, my mu na to odpovedáme, tak s tým, že súhlasíme, chceme, je to pre nás príjemné, zrazu nám to dáva všetko význam, zapadá nám to do seba veľa vecí, situácií neriešiteľných, frustrácia svetová, všetci sú rozbití, my sme takí pokojní, lebo on sa stal v nás pokojom a stále sa tak modlíme, aby nás prebýval ako pokoj, on sa nám dáva poznať ako život a takto my dovolujeme. Potom sa stalo to, že sa toto zmenilo na niečo väčšie, výrazne väčšie a zrazu to dáva celé význam a Pánovi sa to veľmi oplatí, lebo vidí, že tam to dáva význam, on ochotne prichádza. Ja som raz hovoril taký, že keď sa ma niekto opýtal, že ako ty vnímaš Ducha Svätého, ako to vieš tak ľudsky povedať, že ako prichádza do tvojho života. Tak vtedy som si, ja neviem ako, ale ma napadlo taká vec, že respektíve že predstav si také lietadlo, ktoré nalietáva nad letiskom a ty mu zapneš tú svetelnú dráhu, tak ten Duch Svätý, pokiaľ mu ty dáš signál, že mu rozsvietíš, tak povieš mu, áno, Duchu Svätý, tu som ja a ja ťa vítam, si tu vítaný v mojom srdci, ja ťa prijímam do svojho života, do svojich situácií, do svojich proste okolností, pracovných, všetkých, ktoré tu už boli viackrát menované, za ktoré sa stále modlíme, tak on ochotne príde. Ja som raz, tak si to spomenul, keď som raz, lebo som tam veľakrát, ale raz sme s manželkou leteli do Anglicka a sme sa stále točili nad tým Londýnom, lebo ako si nebola voľná nejaká dráha, sme sa tak točili. A tak som si tak veľakrát uvedomil, že vlastne takto Duch Svätý nalietáva, ako keby, obrazne samozrejme, že je pri nás a chce zosadnúť do našich srdc, do našich životov, chce nám byť na pomoci, lebo preto nám bol daný. A robím to, ja veľakrát ho ignorujem a potom, keď si tak večer lahínam, si uvedomujem, sorry, ťa ignorujem, mrzí ma to, si ma kontaktoval x-krát a ja som ťa x-krát ignoroval, tak si tak uvedomujem, že tak toto ďalej nie je povedal. To sme my ľudia, takí sme. Takže ja vás tak chcem tak pozbudiť do toho, že proste, že ten Duch Boží je vyliatý. Je vyliatý. A ako viacerí hovorili, že aby sme aj nevzývali Ducha Svätého, tak ja do svojho života ho vzývam. Ja ho pozývam, ja ho volám individuálne. Ja, nádoba, Miloš, ťa, Duchu Svätý, pozývam tento deň, tento čas novým spôsobom, aby si zaujal ešte väčšiu pozíciu v mojom živote, aby si obmýval tie brehy v mojom živote, tej rieky vo mne. Prúď, až volám na riavu, aby to nebol nejaký mikropotôčik, ale aby sa Duch Svätý stal riavou v mojom živote, proste aby prúdil mocne, aby som ja vedel zakúšať. A takto, keď sme premenianí, obmývaní Duchom Svätým, tak verím, že náš život, Kristus sa v nás stáva životom, on sa v maximálnej možnej miere implementuje do tých našich situácií a vtedy on ako život je v nás. A ja tak aj podnikám, ja tak aj som v rodine a som vďačný za to, že týmto spôsobom mám takú vieru a verím a modlím sa, verím, že ešte mám aj medzery a túžim, aby Pán sa ešte viac v mojom živote rozšíril. Čiže ja vnímam tak prakticky, že ten osobný vzťah s ním je pre mňa to najviac, na čom si najviac zakladám.
Keď sme mali naposledy zdieľanie, tak sa ma niekto opýtal, lebo už nepamätám si, jak to bolo presne tá situácia, že ako sme sa zdieľali na tú tému, že ako sa modlíme, kedy sa modlíme, alebo tak. My sa snažíme tak nejak, keď ideme ráno v aute, mať taký svoj čas, ale ja hovorím, že keď človek dojde do určitej takej fázy, že Kristus sa pre neho stáva záchrancom, spasiteľom natoľko, že nevie bez neho žiť, že ho potrebuje do každej situácie, že potrebuje ho mať pri sebe stále, že je pre neho prepotrebný viac, že ho kontaktuje stále počas dňa, tak ja som veľmi vďačný za túto milosť, že toto môžeme zažívať. Aj my padáme, samozrejme, aj sa nám dejú veci, aj sa, o tom budeme hovoriť, aj sa pohádame, ale aj všetko, to už patrí k tomu, to je také, ja tomu hovorím, že prepláchnutie potrubia, akože tak prepláchneme potrubie, tak sa sem tam aj musíme tak akože troška adrenalín vyhnúť a potom zase to je ten príjemný čas. Takže za mňa toľko a teraz aj manželka si bude chcieť určite svoj postreh k tomu. Tak neviem, či k tomu, ale ja by som tak povedala, že ženy, ja by som potom tak povedala trocha k ženám, že ty si tak hovoril tak všeobecne o Bohu a tak, ako príjmaš do svojho života. A ja by som tak povedala ženám, že láska je náš zdroj, že my ženy, proste my to máme tak, my sme také emocionálne a my tú lásku tak prežívame, proste sme citlivé na to a Pán nám tak hovorí do života proste cez tie naše také emócie, tak cez tú lásku. A koľko razy si tak žena premýšľa v hlave, že som dosť dobrá, alebo že či som pekná a či robím veci dobre, ale mali by sme to zmeniť a povedať si, že cítim sa dobre, že Boh mi tak hovorí do srdca, že cítiš sa dobre, keď to robíš, že je to dobrý čas, čo mi dávaš, čo dávaš rodine, čo dávaš mužovi, je to správne, že takto by som to chcela povedať, že proste, aby sme mali my ženy ako tú lásku, ten hlavný zdroj a vlastne, aj keď sme doma, tak mali by sme si tak povedať, že cítim sa dobre doma s tým mojim manželom, s tými mojimi deťmi a či mám s nimi dobrý čas, že či tak s nimi dobre prežívam a či sa vieme porozprávať. My napríklad, mám tu 3 dievčatá, tieto 3 sú naše dcery a vlastne my to máme tak doma, že dosť sa zdieľame. Keď boli malé, tak sme sa hrali, veľa času som im venovala. Ja som bola 9 rokov na materskej v kuse, že tých 9 rokov som vlastne venovala im a vlastne po tých 9 rokoch som nastúpila do toho podnikateľského sveta. Ale čo chcem povedať, že 9 rokov som sa venovala im a vlastne sme sa spolu hrali, modlili, chodili na stredka, na spoločenstva, že strávili sme spolu čas. A vlastne teraz, keď sú už veľké dospelé baby, tak vlastne trávime spolu tak čas, že sa rozprávame. Máme dlhé rozhovory, že si dôverujeme a to je tak najviac, keď tie dcéry majú taký dobrý vzťah k svojej matke, že my sme už koľko razy také, že ako kamarátky, že si hovoríme veci tak napriamo, aj tak, ako to cítime a vedia, že majú vo mne oporu, že som ich mama taká, že ich pochopím. Tak koľko razy to je také, že aj my si niečo povieme, ale vždy je to v láske, proste chápeme sa a vedia, že doma sú stále prijaté a proste Boh je v tejto rodine a oni takisto prežívajú, myslím, také prijatie od nás. A tiež venovali svoj život, aj zasvetili Pánovi a my sa tomu veľmi tešíme, že takto Boh koná. Že vlastne sme všetci ako doma taká jedna komunita a môžeme sa zdieľať duchovné veci a všetky témy preberať, že je to super, že nemáme žiadne zábrany medzi sebou. Neviem, ty k tomu povedz, Ulačo. Ja si veľmi vážim svoju manželku
A som vďačný Pánovi za to, ja som si totiž to vymodlil. Keď sme my uverili, tak tedy ešte neboli také, možno také obnovy charizmatické, ani tak sme tak nejak hľadali, že ktorou cestou máme ísť. A ja som sa modlil za to, aby som mal dobrú ženu, keď som bol mladý, tak teraz uvidíte, ozaj dobrá. Ja som veľmi vďačný Pánovi. Mám dobré deti, dobrú manželku, som vďačný. A možno také, čo mne tak Pán kladie na srdce aj v našom vzťahu, je to, že aby sme sa milovali, aby sme proste mali úcte sa jeden druhého. A tak prakticky, aby sme, sem tam ja fakt, že padnem, lebo som zabudol zagratulovať na meniny, to akože to mi sem tam ujde, ale sú veci, že si to veľmi vážim a ďakujeme za to, že je taká, aká je. A fakt, ako to vždy hovorím a poviem to aj teraz, ako som ju včera miloval, to už dnes neplatí, lebo to je o mnoho viac. A vďaka Pánovi je to, nie je to kvôli tomu, lebo ja chcem, lebo Pán v nás a v tomto vzťahu robí to, že naša láska rastie, že buď tá láska rastie a košatie a prináša ovocie, zakvitne ako nejaká jabloň, proste, ktorá zavoní v tom máji a prináša to ovocie, tak aj alebo potom je druhý smer a to je to, že to manželstvo kvázi nejakým spôsobom ide opačným smerom, ale o tom nebudeme hovoriť. A ja vnímam, že Pán v našich životoch a pozbudzujem aj vás, že proste fakt do toho, že je to úžasné, keď Pána máme v rodinách, že máme tú milosť, že môžeme si uvedomovať to, že náš Pán naozaj stal z mŕtvych a že nie je dôvod panike proste, že absolútne buďme si istí jeho spasením a začneme žiť jeho spásu v našich životoch a buďme istí, že Boh prenikne naše rodiny, naše domy a budeme požehnaní. K tomu vás tak pozbudzujem, že on chce, aby sme mali väčšiu lásku k manželkám, aby sme väčšiu lásku mali, aby to rástlo, proste, aby to košatelo, aby to mohutnelo celé. Takže ja som veľmi vďačný za to, že Pán toto robí v našej rodine a veľmi mu za to teda ďakujem. A keď teda manželka tak troška škrkla k mužom, tak my sme tak sa aj zdieľali, že Pán nám kladie na srdce, aby sme sa venovali mužom som povedal, či ženám? No ja som, tak malo to byť ženám, tak ja poviem mužom. OK, takže ja mám veľmi na srdci sa venovať mužom a mať také nejaké stretnutia s mužmi špeciálne, alebo sme to robili historicky už nejaký čas, dávnejšie. Bolo to veľmi požehnané, také stretnutia. A ja si len uvedomujem, že Pán mi kladie na srdce a teraz prosím, muži, zvýšte ostražitosť, lebo to prichádza. Pán vás potrebuje. A teraz to je taká správa, že on potrebuje každého jedného. Ja som si chvíľku myslel, že mňa nepotrebuje, ale zistil som, že aj mňa potrebuje, tak a verím, že potrebuje každého jedného. S každým jedným počíta, preto tu teraz sme a preto nás aj stvoril, aby nás miloval, a aby sa mohol vyjadriť aj cez teba, aj cezo mňa a v tvojej rodine. Pán mi ďalej tak ukazuje nejakým spôsobom, že aby tí muži v tých rodinách zastali tú pozíciu, pre ktorú ich on povolal. A to je, aby boli kňazmi, aby boli hromozvody, cez ktorých potečie pomazanie. Ja chválim manželky, ktoré suplujú mužov, lebo inej cesty niet, ale budeme mať také spoločenstvo, kde budeme sa modliť aj za mužov, ktorí ešte nie sú v tej pozícii, v tom postoji toho hromozvodu pre pomazanie do tej rodiny. A veľmi silno cítime, že teraz, že fakt by sme sa, že toto je prepotrebné pre túto dobu, aby muži zaujali naspäť svoju pozíciu. Dneska som tak vnímal, že veľa mužov jazdí na aute s prázdnymi pneumatikami. To predstav, to je dosť nepríjemná situácia. A že proste, že my sme fakt tá pneumatika, ten muž je tá pneumatika a ten obsah v tej pneumatike je Pán. A veľa mužov životom jazdí na prázdnych pneumatikách a
vôbec, a tvária sa, že je to OK, a vôbec to nie je OK. My potrebujeme, aby sme obsahovali Krista. A my potrebujeme, aby sme boli plní Ducha Božieho. My potrebujeme, muži, aby sme tieto veci zastali, aby sme v rodinách, do rodiny prinášali to pomazanie, pre ktoré nás Boh povolal a pozýva. A ja verím, že každý muž a otec, a aj neotec, aj chalani, aj všetci, sme pozvaní zaujať túto pozíciu. A treba o tom začať hovoriť nahlas a mocne, aby sme si to uvedomili, že Pán nás tam chce mať naspäť. Ako keby diabol nám nejakým spôsobom hovorí, že sme sa nejakým spôsobom vyhýbame sa tej pozícii, tej autorite, ktorá nám je daná, ale hold, toto nie je cesta. Cesta je tá, že ty máš prinášať do rodiny pomazanie, ty máš prinášať do rodiny to, čo Pán chce povedať do tej rodiny, ty máš dávať smer a Boh bude s tebou hovoriť. Ja som o tom istý, ja som presvedčený, že Pán bude k vám, chlapi, prehovárať, keď zaujmeš pozíciu, ku ktorej si bol pozvaný. Ty, keď si bral ženu svoju, tak si bol zároveň pozvaný k tomu, aby si ju viedol životom, aby si viedol deti životom a aby si bol poslušný pred Bohom a aby si mal do Korán otvorené dvere svojho srdca preto, aby Boh mohol žehnať, pomazávať. A teraz, keď sme sami modlili, a tak nám Pán jasne hovorí, že pozor, diabol vám chce zobrať pomazanie z pokolenia na pokolenie. Toto sa už ako keby vytratilo. Každá generácia začína ako keby od nuly. Ale my toto vnímame a uvedomujeme si, že musíme zachrániť toto dedičstvo a musíme tento odkaz, toto pomazanie, ten olej, ktorý steká, musíme dať svojim deťom a ďalšej generácii, aby nemusela ísť od nuly, ale mohla ísť, nadviazať na to, čo je. Lebo my si uvedomujeme, že nebeské kráľovstvo sa približuje vtedy, keď toto pomazanie je tu aktivované. Neviem viac o tom hovoriť, že ako Kristus sa sám seba sprístupnil pre nás všetkých. On je tak dostupný, možno ako nikdy ešte predtým nebol. On je tak sprístupnený, že my môžeme za ním kedykoľvek ísť. A takto vnímam, že by sme mali sa stretávať muži v takomto duchu, aby sme sa povzbudzovali navzájom, aby sme sa znova vstávali do tej pozície, kde tak chce Pán mať. A ja verím, že Boh každého jedného chce posunúť do tej pozície, cez ktorého pôjde pomazanie do jeho rodiny. On ho bude pomazávať a on bude pomazávať svoju manželku a svoje deti. Ja som o tom presvedčený. Dobre. Neviem, či ešte ty máš niečo pripravené pre... Si tak mocne do toho vstupoval, že teraz neviem nadviazať, že... či dám také duchovné zase, vieš, do toho. No, takže... Ja ešte by som do toho len povedala jednu vec, že ja keď som mala sem ísť, tak mi Boh dával tak na srdce, že nebuď ako kameň, že proste nemajme tú mužskú energiu v sebe, že na to máme tých mužov, proste oni, aby stáli za nami a za nás sa postavili, aj za naše deti. A proste žena má byť ženou a proste ona má proste dávať to teplo domova a to prijatie a byť tam pre všetkých, čo sú v tej rodine. Takže áno, mužom dávame tú autoritu a vlastne my ženy, my dávame tú lásku a nehu. Takže ešte som mal také slovo, Ezechiel 36:26 a tam je vlastne písané to, že hneď vám to, že a dám vám nové srdce a nového ducha, vložím do vás, odstránim z vášho tela kamenné srdce a dávam srdce z mäsa. Takže aby sme mali toto srdce z mäsa, aby sme boli naozaj milí, či vo vlastnej rodine, alebo je to aj v práci a proste však tu nejde o veľa, len proste všímať si druhých okolo seba a rozdávať tú lásku, že koľkokrát aj náš sused potrebuje tú lásku, alebo všimnúť si ho len, alebo pozdraviť proste. Tu nejde o nejaké výkony, ale proste ľudí si všímať. A tí ľudia si nás všímajú veľmi dobre a sledujú nás.
a vidia, že my sme možno iní, možno sa lepšie správame ako tí, čo len nadávajú a proste, že mať tú lásku v sebe a rozdávať ju okolo seba. Tak to som len chcela povedať. Proste láska, nech je tvoj zdroj. Viem nadviazať? Asi nie. A ešte tak vám poviem tak, že ako my to vnímame, tak ako, keď mám byť k vám úprimný, my sme sa dosť modlili dneska za to, čo vám máme povedať a veľa ľudí nám volalo, písalo, že nám žehnajú lebo si uvedomujeme, že diablovi sa moc nepáči, keď manželia vystupujú spolu a chodia nejak aj svedčiť, aj podobné veci. A za každé okolnosti nám to chce prekaziť a niekedy sa mu to aj darí, ale my veríme, že proste bude viac takých manželov, ktorí v podstate verím, že tieto komunite povstanú, dostanú mandát k tomu, aby začali hovoriť verejne o tom, že proste, a vyjadrovať svoju vieru, hovoriť o tom, koho nabrali identitu a také povzbudenie. My veľmi vnímame, že máme vás povzbudzovať do toho všetkého a máme nejakým spôsobom čerpať spoločne z prameňa spásy. To je pre mňa vždy, keď si na to spomeniem, ako pán sedel, budeme ešte dneska o tom určite hovoriť, ako pán sedel na kraji tej studni s Samaritánkou a to je pre mňa, že to je tam rád tam chodím, rád si tam s ním posedím a rád si začerpám a chodím tam fakt prakticky, že si tam zajdem a hovorím si, že chcem túto vodu, chcem čerpať vodu, chcem túto vodu, po ktorej nebudem smený. Páne Ježišu, daj mi do môjho života. Tak prakticky. Pýtam si vodu uschopnenia, pýtam si vodu proste, aby som vedel zvládnuť rôzne situácie, aby som stále sa učím, som nejaký, aj v práci som niekedy podráždený človek, aj vybuchuje a podobné situácie. Tak nejak do toho nelejem až ten oheň a hovorím si, Páne, príď so svojou vodou, daj sa mi, Pane, napiť tejto vody, daj mi napiť tejto vody z tohoto prameňa, Pane, tejto oživujúcej vody. Tak to si tak uvedomujem a to asi by sme nejakým spôsobom mohli pomaly aj ukončiť. Čo som tak vnímal, možno, že keby ste mali možno nejaké otázky na nás, tak ľudia nám môžete položiť otázky. Pokiaľ budeme vedieť, tak vám aj zodpovieme. Pokiaľ nebudeme vedieť, tak vám tiež zodpovieme. Ale tak akože keby ste čokoľvek, kľudne sa môžete opýtať, alebo niečo vnímate, tak buďte absolútne slobodní v tom, kľudne môžete prísť aj sem a povedať, že niečo vnímam a že toto sa ma dotýka, alebo to sa ma nedotýka, alebo chcem tomu niečo povedať, alebo kľudne buďte slobodní v tom, ako vás Duch Boží vo svojom srdci vedie. Keď tak prakticky sa ešte zamyslím nad tým, dobre, však keď niekto má, kľudne môžete. Bude ešte priestor za chvíľočku. Tak my sme začali teraz s manželkou praktizovať takú dozaujímavú vec vo viere a učíme sa to, sa vám priznám, učíme sa to. A keď chceme, aby Pán aby sa nás zmocnil natoľko, že budeme premenení a čo najviac sa mu podobať chceme a tak chceme žiť, tak veríme, že Pán má pre nás pripravené veľa vecí. Má pre nás pripravených veľa vecí a my vierou, ničím iným, len vierou, tieto veci chceme vierou z neba čerpať na zem tu a chceme, aby proste Pán nám tie veci, ktoré nám predurčil a ktoré má pre nás pripravené, aby nám ich Pán postupne dával. A zaujímavé je to, že fakt sa tieto veci dejú, že viera je totiž to živá, tak to asi viete teda určite, že viera je živá, my vierou prenášame, vierou pristupujeme, vierou to robíme, my jedine vierou, nie iným ani ničím iným nevieme nič dokázať, len naša viera v nás je tá energia, tá sila, ktorá toto vie kontaktovať Pána. Čiže ja vierou volám na Neho, vierou ho volám, vierou prosím
A vierou si z neba sťahujem veci, ktoré má pre môj život pripravené. A to je najkrajšie na tom to, že v našich životoch sa nám to aj deje a že sa nám dejú veci, ktoré my častokrát nevieme vysvetliť, nevieme tie okolnosti, že ako budú nasledovať. Máme v tom, ako vstupuje samozrejme do toho ľudský duch, ktorý do toho hovorí, že toto také neisté, toto je také, toto nervúvaži. Ale my si uvedomujeme veľmi, že Pán chce, aby sme urobili nejaké veci a my ich spravíme a odstupom času zistíme, že to sú správne pohnutky. My tak veľa vecí rozlišujeme, že keď nám to Pán kladie na srdca, veríme, že sa to takto deje a poviem vám pravdu, že je to taký adrenalín, že je to tak fantastické, že proste ja keby som mohol, tak všetkých pozývam do toho, že poďme toto žiť, lebo to je tak úžasné, keď je tá viera, že v človeku aktivovaná a že si to človek tak hlídá, tak je to úžasné, lebo tá viera v nás, to tej piesne hýbe vrchmi obrazne, tak ty vierou vieš dosiahnuť strašne veľa vecí. Ty vieš vierou vyriešiť veľa vecí, ty vierou si vieš pýtať, a my aj pýtame uzdravenie, aj sa nám tieto veci dejú, tak aj tu v komunite sa tieto veci dejú, tak som veľmi vďačný za túto komunitu. Takže aj toto je také niečo, čo nám Pán kladie na srdce, aby sme o tom do budúcna hovorili, ale to postupne, možno keď bude priestor ďalej niekedy, tak potom budeme o tom hovoriť viac.